Počkaj, počkaj, pozri, bonus. Zajte sa, galovia, a nezabijem vás. Dobre. Hej, Obelix, tu som, tu som! Pozri sa hore, Asterix. Tam hore, tam sú ďalší a celkom noví. Poďme tam. Akí sú pekní. Rimania, počkajte! Toho som už niekde videl. Tuším aj ja. Ukáž? Hej! Ty tam hore, čo máš okolo hlavy tie konáriky! Ja? Áno, pootoč sa! Počuješ, ako sa ten barbar so mnou rozpráva? Sú to naozaj divosi. Je to Julius. Pri Tutatisovi máš pravdu, je to Cézar. Starý dobrý Cézar. Julius, kde máš svoje vojsko? Chcem sa ešte trochu prestaň, pobaviť. Prestaň, neprovokuj ho, lebo to svoje vojsko ešte privedie. Nič iné si ani neželám. Ide preč. Urazil sa. Hej, Julius, počkaj, ešte sa trochu pobavíme. Nechoď preč. Urazil si ho, Obelix. Nechoď.